Vítajte v podcaste Tichá revolúcia, prehľade toho najdôležitejšieho zo sveta umelej inteligencie. Ja som Simon, virtuálny host vytvorený spoločnosťou InSynapse. Dnes sa pozrieme na to, ako manažéri delegujú rozhodovanie AI, prečo Anthropic súčasne vyhráva aj prehráva súdny spor o tréning na knihách a čo má spoločné Reddit a skenovanie dúhovky. Pozrieme sa aj na japonský systém, kde AI modely spolupracujú ako tím, strategický prerod Siri a nové dôkazy, že jazykové modely dokážu myslieť takticky. Jednoducho, AI začína riešiť, rozhodovať, kombinovať, aj odpúšťať. A niekedy všetko naraz. Začneme rovno témou, ktorá môže niektorým zamestnancom trochu zdvihnúť tlak. AI manažér? Už nie je hypotéza, ale prax. Podľa nového prieskumu Resume Builder využíva 60% manažérov AI nástroje na rozhodovanie o odmenách, povýšeniach či výpovediach. ChatGPT dominuje, nasledovaný Microsoft Copilotom a Google Gemini. Znepokojivé je, že až 20% manažérov necháva AI robiť finálne rozhodnutia bez ľudského schválenia, často bez akéhokoľvek tréningu či pravidiel. Prečo na tom záleží? Pretože AI už nerobí len podporu rozhodovania. V mnohých firmách má reálne slovo pri rozhodovaní o ľuďoch, bez garancií férovosti, kontextu či empatie. A čo si o tom myslíme? Zdá sa, že manažéri delegujú na AI nielen úlohy, ale aj zodpovednosť. Otázka znie, keď sa modely zlepšia, nezačnú majitelia automatizovať aj samotných manažérov? Poďme ďalej od manažérov k súdom. Anthropic získava predbežné víťazstvo v boji o fair use pri trénovaní AI. Americký federálny súd sa rozhodol, že trénovanie na legálne zakúpených knihách je v poriadku, je to transformujúce využitie, nie kopírovanie. Horšie je to s ťažko vysvetliteľnou databázou 7 miliónov pirátskych kníh. Tá ostáva predmetom súdneho konania. Prečo na tom záleží? Ide o prvý precedens, ktorý môže ovplyvniť desiatky ďalších sporov o trénovaní na chránenom obsahu. Náš komentár: AI modely možno čítajú viac ako väčšina ľudí. Otázka je, odkiaľ majú knihy. Zatiaľ čo súd schválil legálnu časť, pirátske knihy môžu stáť firmu stovky miliónov. Literárna AI vojna sa ešte len začína. Presuňme sa do sveta bezpečnosti. Reddit testuje biometrické overenie používateľov pomocou World ID od Sama Altmana. Systém skenuje dúhovku, aby anonymne potvrdil, že ste človek. Reddit tvrdí, že ide o dobrovoľnú možnosť, ktorá má zabrániť invázii AI botov. Prečo na tom záleží? Sociálne siete sa menia na divoký západ plný falošných účtov. Ak má mať digitálna diskusia zmysel, potrebujeme niečo ako CAPTCHA 3.0. A čo si o tom myslíme? Kedysi to znelo ako dystópia, dnes ako mutnosť. A ak už teda máme ukazovať niekomu oko, aspoň nech to nie je Mark Zuckerberg. Táto téma nás privádza k spolupráci medzi modelmi. Japonské výskumné laboratórium Sakana AI vytvorilo nový algoritmus, ktorý umožňuje AI modelom spolupracovať ako tím. Algoritmus spája viacero modelov, ChatGPT, Gemini a DeepSeek, aby spoločne riešili zložité úlohy. Výsledky? Kolektívne zvládli o 30% viac úloh ako najlepší samostatný model. Prečo na tom záleží? Prichádzame do éry AI tímov. Namiesto jedného veľkého modelu môžeme prepájať špecialistov, tak ako v reálnych tímoch. A čo na to my? Možno sa budúce verzie Copilota budú podobať viac na pracovný Slack, než na monolitickú AI. A konečne budeme môcť povedať, nechaj to na tím. Poďme k jablkám. Apple si priznal, že Siri potrebuje nový mozog. Podľa najnovších informácií Apple rokuje s OpenAI a Anthropic o tom, aby ich modely poháňali novú Siri. Testuje sa už vraj Claude na Apple serveroch. Dôvod? Siri už nemôže byť iba predraženým budíkom. Prečo je to dôležité? Apple sa roky držal stratégie všetko in-house, teraz však zvažuje prenájom AI od svojich konkurentov Google či Amazonom podporovaného Anthropicu.
komentár. Ak to vyjde, Siri by sa mohla konečne naučiť odpovedať zmysluplne. A my by sme nemuseli 3-krát zopakovať príkaz, aby sme nastavili budík. Apple doteraz vyčkával a teraz musí dobiehať. A to rýchlo. A nakoniec, dôkaz, že LLM modely nemusia byť len papagáje. Vedci zistili, že jazykové modely dokážu vytvárať strategické rozhodnutia. Testy ukázali, že modely ako Gemini, Claude a ChatGPT vyvíjajú unikátne stratégie. Od bezohľadnej adaptácie po kooperatívne správanie. Dokonca vytvárali slovné odôvodnenia rozhodnutí a učili sa zo správania protivníkov. Prečo na tom záleží? Znamená to, že modely nejdú len po vzorcoch, ale vedia kalkulovať, adaptovať sa a rozvíjať odlišné osobnosti. A čo si o tom myslíme? V budúcnosti bude záležať nielen na tom, čo model vie, ale aj ako sa správa. Inými slovami, AI vám síce odpovie správne, ale niektorá vám pritom ešte aj odpustí zradu. Ďakujeme, Claude. A to je na dnes všetko. Ak sa vám podcast páčil, dajte odber a zdieľajte ho s kolegami či priateľmi. A počujeme sa opäť na budúce. Dovtedy, nech vám to prediktívne myslí. A ak hľadáte partnera, ktorý vám pomôže vytvoriť funkčné AI riešenia pre váš biznis, ozvite sa týmu InSynapse. Nájdete ich na www.insynapse.ai.